Čo robíš? Balíček pre Andreu. Pre bábo? A čo všetko jedáš? Malé mydielka, pyžamka, plienky. Pozri, aké je to všetko maličké. Počkaj, ty jej chceš dať jednorázové plienky? Prečo? Tak látkové by boli asi optimálne, nemyslíš? Optimálne pre Andreu? Pre životné prostredie, nie? Andrea sa teraz asi nenachádza práve v optimálnom životnom období. A naša planéta je v optimálnom období? Oli, ona potrebuje jednoduché riešenia. Teraz to nebude mať ľahké. Ako myslíš? A čo my? Čo my? No my sme mali látkové plienky alebo jednorazovky. Čo ťa zrazu tak zaujímajú plienky? Tak je normálne, že sa zaujímam o stav našej planéty, veď následky vašich konaní si odnesiem ja. Okej. Mali ste jednorazové plienky. Všetci traja. Chodili sme do práce a mali sme 3 deti. Bolo to pre nás optimálne riešenie. Mohla si sa trošku posnažiť. Keď budeme o pár rokov s otcom trpieť inkontinenciou a ty nám budeš dávať plienky, kúpime si látkové. Môže byť? To asi nebude optimálne.